Čaute vaňaňáci, cieľom tohto víkendu boli okná, tak poďte sa pozrieť, ako sme ich dali. Nakoniec sa to podarilo celkom. Na to, že sme to robili prvýkrát, si myslím, že dobre. Uvidíme, či neodpadnú po ceste, ale snad nie. Lepidlo je dobré, kvalitné a celý priebeh uvidíte v tomto videu. Dnes nás čaká osadenie okien na tejto strany a na dvere. Tento mocník si musíme odvrtať a tu je potom len prilepený tmelom. Ideme na to. To nebolo tak rýchlo, som si vrtal predtým. Bude tu z toho niekedy obytné vozidlo? To je tu otázka. A odpoveď? Je to otázka za 1 000 000 eur. Tak dúfame všetci. Dúfame, veríme, modlíme sa. A veríme, keď zatiaľ to tak nevyzerá. Ale zatiaľ sme ešte optimisti. Ja som chorá, ty pracuješ. Ide to podľa plánov. Čiže akože chorá? Nie. Naozaj, počuť to. Vážne vymeriavacie práce. Jak sa hovorí, 2-krát reš, raz meraj. Jak sa hovorí, 30-krát meraj. A možno, neviem, či dnes ešte budeš rezať. Takýmto tempom to má, to vychádza tak... Podajte. Podľa mňa o 2 týždne. Robím si jamkárom diery, samozrejme, naznačíme. By sa nám vrták nešmykol. Ideme konečne na výmenu. Tak ideme konečne na osadenie okien. Začneme na tejto strane. My si to vymeriali, najamkovali a ideme prvýkrát vrtať do našej dodávky. Vrtať a potom rezať. Predvrtáme si najskôr konečným vrtáčikom. Začneme tu, s touto som sa rozhodol. Na druhej strane, to vyzerá? Pohode. Ideme sa teraz nakresliť zvonku, spájať čiarami, oblepiť a potom vyvezať. Prečo je tu toľko dier? Povedz. To je veľa aj tam. Menších dier, vlastne aby sme videli ten tvár.
menšie diery a potom spojíme čiarou a veľká stačí len jedna, aby som napichol plát. No, urobil som ich ešte veľa, ale aspoň som si to vyskúšal. Nevedel si prestať, keď si začal, nie? Presne tak, keď vrtám už idem. Čiže to najskôr odmasníme, aby nám tam držala tá páska, ochrana a aj pixelka, aby sa dobre kresilo potom. Odmasňuješ vineo? Vineo, no. Ešte by sa toho nenapili. Pekný oblak tu ide, slnko svieti, jednota nad nami. Počasie presne na vyrezávanie okien na dodávke. Je ideálne. To je také risk je zisk. To iba risk je risk. Potrebujeme tu mať veľký diel. Ešte jedno vyvrtať. To lepšie vymeriavalo, no. Tam mám veľké, malé. To je rovnaké všetky. Umelecké dielo. Umelecké diero. Umelecké diero. Umelecké diery. Dvakrát. Čo? Ideme na potos? Hej, amputovať prst. Ukáž. Je tam krv. Dezinfekcia. Pokračujeme v prestavbe, osadzovaní okien, teda na dverách. Potom si vlastne predvrtali pekne 5 dierok. My sme vlastne zachytili oblúk a potom túto rovinu, jednu aj druhú. Tak by si to vlastne vo všetkých 4 rohoch predvrtali. Ešte dáme väčší vrták, 6, potom 9, aby sa mi tam vlastne mestila priamo čiarka. A tým pádom potom z druhej strany urobíme čiaru, si to obkreslíme a tam vlastne to potom vyrežeme. Tady takto, pekne celko vyvrtané. Zatiaľ. Tak a už máme aj 9 diery vyvrtané, aj predkreslený oblúk vlastne. Aj dole, hore. To sme si horný kýblik našli na to. Aj tu. A teraz vlastne pospájame tie rovné čiary, čo sú. Vlastne tieto. Tam, to hore. Malo by sa to niekde spojiť. Toto sa spojí v tom oblúčiku niekde. Tak tam už by sa priamo čiarka mala zmestiť. Nakreslíme rovné čiary, oblepíme a ideme rezať. Diery máme predvrtané, nakreslené zvonku, oblepené znútra. By sa vlastne piliny nedostávali donútra. Nejaké súsice odvrtané, ale ešte povysávame, máme to polepené, zalepené. A hlavne z tej priamo čiarky tam je určite viacej pilín. Keď niekam zalezú, môže to začať hrdzavieť, takže treť sa tuto oblepili. To lepenie neznášam, to bude tvoja úloha oblepovať, pretože ja mám rád oblepovanie. Nemám rád oblepovanie, ale Zuzka sa v tom nemá, takže to musím robiť ja. Toto je celkom hrubá páska, takže dáme asi jednu vrstvu. To nie je tá klasická papierová, maliarská, toto je taká lepšia, taká gumená. Tak ideme na to, ideme rezať do dodávky. Snad sa to podarí.
Chajte si uši. Máme vyrezané. To je celkom motor, ale podarilo sa aj také zúbkaté, ale to ešte zabrúsime karboškou. Malo by to byť. Ale máme dieru v dodávke. A no dodávku. Tady sa nám podarí prilepiť okna. Čo vyzerá lepšie, ne? Tak budú mať celkom rovno. Takže prvé okno máme vyrezané, v podstate dieru. Vyrezané, obrúsené, teraz Zuzka to ešte natre, aby nám to nehrdzavelo. To mála bala, môže trošku, že tam bude tesnenie ešte. Či bude to celé schované. Natoč ma, aby som dobre vyzeral. Vyzerá vždycky dobre. Proti slnku ťa má natočiť. To bude dobre vyzerať. Tak, aby som vyzerala zdravo a šťastne. Chorá je, no, chudera. A ja idem druhú stranu vyrezať. Teraz vyskúšam, zvolím karbošku. Tým to bude možno lepšie. Uvidíme, potom povieme. Vyrezané, obrúsené, natreté a je na rade tesnenie. Tesnenie dookola, potom pôjde ďalšia fáza. Je to originálne tesnenie, čo nám to dali sklám. Tak sa malo dreveným kladívkom zatĺka, ale neviem kde je. Teraz šmiergujem ten podklad pre istotu. To lepšie na to chytí primer aj lepidlo. Čo si tam dal? Tento aktívny čistič okien. Malo odmasniť dobre. Máme pripravené na odtokový kanálik. Vlastne sa bude zrážať voda. Chceme primer, čo je vlastne v podstate skoro najdôležitejšia časť, čo spojí vlastne lepidlo s povrchom.
Haló, máte langoše? Dvakrát langoše? Máme tu jedno riedidlo, druhé riedidlo. A nič nepomáha. Stihli sme to, že? Zás svetla. Záťažový test na okná. Konečne sa nám podarilo dokončiť. Kebyže prší, ale vie všetko.